Takže máme tu zápas v finále Peter Smak, a.k.a. pingpongový diabol a Adam Duchoň, a.k.a. Andy Murray. Skore je 4-4 na sety a hráme tú finálovú hru na 5-4. Ideme na to. Adam začína. Ty kokos, hneď úvodná loptička, veľká dráma. Kamo je tu na piču vidno, kde sa mám postaviť? Ideš hore? To bude vidno? No jasne, však jak si to kameroval s Davidom. No dobre, poďte. No dobre. Dobre, pohoda. 1-0 Adam. Nevadí, Peťo, poďme. 2-0 Adam. 3-0. Peter sa vrátil do zápasu. 3-1. Peter nepripustil únik. Peter podáva. Krásne. 3-3. 3-3, Peťo. Je tam jedno malá. Nie, troška to je. Jo! 4-3. Yes! Koľko? Podáva. Ja. Ty kokos. 5-4. Vláde, to ráno nie máme. Ja som zranil teba. No, jasne. 6-4. Adam podáva. Sedem. 4. Sedem, 5. Adam nepripúšťa únik. Ó, ty kokos, to čo bolo? Čo ti jebe? Čo ti jebe? 8-5. 8-6. Nie, 8-6 podáva Adam. 8-7. Piče! Ty kokot. Dobre. A máme tu vyrovnaný stav 9-9. Hrá sa naplno o každý bod. Desať 9. Adam Duchoň.
11-9, 1 minute break pre Adama. Peter nepripúšťa únik. 12-10. Pomer! 13-10. Ja som to zretrasil do piče! Peťo koriguje na 13-11. Ty kokos, 13-12 napínavý duel pokračuje. A Peter Smak je v zápase, ale Adam bojuje ďalej. 13-13. Ty kokot, máme tu všetko. Napínavá dráma, 14-13. Toto je finále. Štrnáct, 15-14. Pätnásť, 15. Yes! 16-5, koľko? 16-15. No, dobre. Po 16. Po 16. Mali sme nádhernú výmenu, ty kokos. Čo ti jebe? 18-16. Adam podáva ešte jedno podanie. A Adam to nezdáva. 18-17, dámy a páni. Pokračujeme. 18-17. 19-17. Ty kokos. 19-18. Dráma pokračuje. Ideme ďalej. Peter má 2 matchbally. Prvý matchball vrátil Adam. Videli sme tu prejebaný duel. Peťo Šmák versus Adam. Ty koko, napínavé až do konca. Čo ti jebe? Kokot! Čo ti? No dajte, vyjadrite sa na kameru.
Vyjadrujem. Gratulujem, nemám slova. Po tomto zápase všetky emócie idú bokom a nemám slova, bez slova. Ďakujem. Tak to nemalo dopadnúť. Ale videli sme tu veľké zraty v podobe pečených prasiatok a kľúčových bodov. Ale je to tam. Ďakujem. Aj, ty kokot, pozrel som si najlepší ping-pong, aký som kedy videl. Ty kokot dokonca 5-4, stal 21 a 19. Ty kokot, neverím. Neverím.